Ahoj všichni, vítám vás zpátky u mě na kanále a dneska jsem se rozhodla, že vám přinesu podcast s jedním velmi váženým hostem. Je to Štefan Petržela. Ahoj, chci u mě takhle přivítat. A vlastně moje podcasty nejsou, nebo to víte, že nejsou jako videa, takže jsem si řekla pro jednou, když už máme celý tady ten skvělý setup tvýho podcastu, za který moc děkuju, takže to využijeme vlastně i takhle a můžou lidi mít i takhle video. Že někdy je to lepší, jako člověka vidět, máš takový lepší, já osobně mám pocit, že mám takový lepší kontakt s tím člověkem, nebo že ho víc poznám, když ho i vidím, když ho nejenom slyším. Určitě. Já na úvod tě představím, ale já jako nejsem tak dobrá jako ty, protože včera jsme nahrávali podcast, zase u tvýho podcastu se mnou. On zvládá všechno říkat z paměti, bez jakýchkoliv poznámek. Já ti obdivuji a tady to nechápu, jako fakt. Takže s tím i co ty všechno máš, jakýkoliv certifikaci a úspěchu, já už jsem si to musela sepsat. Já jsem si říkala, to si zapamatuju, to zvládnu. A říkám, nezvládnu. Takže ty seš 9krát certifikovaný fitness trenér a výživový poradce. Do toho máš vlastní podcast Fitness na hraně, který rozhodně doporučuji sledovat. Včera, jak jsme tam i nahrávali další díl. Ty máš i platformu na Hero Hero, kde dáváš taky exkluzivní obsah. A taky trenérský content se venujeme. Je to vlastně to, co dáváš i jako svým klientům. Že když už nemáš kapacitu teďka, tak prostě aspoň takhle lidi, aby měli... Aby jsme posouvali tu fitness. Který jsem tam mimochodem taky, protože bych vám nedoporučila něco, kde sama nejsem a je skvělý. Tvůj Hero Hero jako fakt je dobrý. Protože to, co jsem ti říkala včera, neslyším, že by tady někdo mluvil o moment arms nebo o prostě mechanickém napětí, o tady těch jako důležitých poskládání tréninku, nějaký silovější progres a tady to prostě moc tady o tom nevidím. Tak to si vážím. Keď Anička sleduje moje hero, tak... Ale tak snažím se být nohami na zemi. No, že... Ne, je to fakt dobrý. I celkově ten setup, kolik tomu dáváš, je to obdivuhodné. Děkujem. Fakt to děláš dobře. A potom seš zakladatel Fit Institutu ve Skalici, potom dvojnásobný vítěz Best Trainer v ICN federaci, což je vlastně naturální federace. A vlastně nedávno tak jste měli, no to není zase tak nedávno, tak pro wellnessku Katku, tak první pro wellnessku na Slovensku se vytvořil. Se nám podarilo, hej. Ve federaci NPC, tudíž vlastně IFBB Pro. Ano. Teďka. Já jsem vůbec netušila, že je první wellnesska takhle vlastně. To je akože... Co to pro tebe znamenalo, se zrovna zeptám takhle? No za tým je akože strašne dlhá cesta a príbeh, takže to bolo za mňa trošičku ešte viac osobnejšie ako len to, že sa podarilo ako prvej na Slovensku získať tú prokartu, ale je to taký pekný úspech a keďže to wellness si dovolím povedať, že ešte stále sa len tak rozbieha, minimálne tu teda na Slovensku a Čechách, takže možno za 10 rokov si to ešte tak lepšie uvedomíme, že vlastne sme boli prví, ktorí priniesli tú prokartu na Slovensku. Já myslím, že si to ještě neuvědomujete, co vlastně jste tímhletím vytvořili. No hej. Víš, že je to takový jako, že máš tu euforii z toho a pak ti to jako dojde a potom i až Katka jednou prostě bude na prodebutu a až bude jednou úspěšná, což věřím, že bude, tak prostě tady to... Tak docvakne člověku potom. Jo. To samý jsem se chtěla, tady třeba máš hodně závodníků, nebo si většinu závodníků v ICN federaci, v naturální federaci. Co tohle pro tebe znamená? Jakože se rozhodnou jít touhletou cestou a chtějí ten sport prezentovat přímo ještě jako touhle. Tak ja vždy aj s tými ľuďmi tak riešim, lebo akože nejakým spôsobom za mnou už viac a viac chodí pokročilých cvičencov, ale stále to je o tom, že za mnou príde nejaký taký hobby cvičenec, čak šikovné dievčatá, aj muži, ale najmä teda ženy, a že vlastne chcú skúsiť posunúť tú laťku v tom cvičení ďalej. A sám im treba aj navrhnem, keď vidím, že to má tú perspektívu a že je v nich to zapálenie pre vec, že či si chcú ísť vyskúšať aj to pódium. Lebo je pravda, že keď človek tam má nejaký takýto konkrétny cieľ, tak zrazu všetko nabere troška vyššiu úroveň, aj ten prístup. A je to trochu iné než dovolená nebo svatba, že jo? Hej. A vtedy vlastne tým, že sa snažím robiť tie veci naozaj rozumne, zdravo, dlhodobo, tak si uvedomujem, že nie je podľa mňa vhodné, aby človek, keď ide dať si prvú skúsenosť súťažnú, že aby na seba vytvoril až tak veľký tlak a vytvoril na seba také extrémne podmienky, že vlastne si hneď tú laťku dá príliš vysoko a vlastne potom aj možno treba mentálne pohorí, ale že fyzicky tomu telu spraví taký záprah, že potom tá chuť do toho súťaženia je už preč. Feel you. Poznáš, áno? Jo, to byl ten 2019, že prostě pak už se to 20 vytratilo. Takže už to takže moc. preto vlastne tí závodníci takto, alebo nepovedal by som, že úplne že väčšinu, ale treba tá 1/3 naozaj ide do toho ICN si vyskúšať. Jo. A za mňa akože tá federácia síce nemá také renomé ako IFBB alebo NPC, ale snažia sa, tie súťaže sú čoraz krajšie. Tak jak dlouho to tady je taky? Víš, oproti třeba NPC? Asi tak 6-7 rokov na Slovensku si myslím. No,
Ale naozaj tá úroveň, dovolím si povedať, keďže mám pochodených tých súťaží, že už predčila IFBB minimálne slovenské. A teďka to je tak dávno, tak se Silvou jste tam vyhráli pro kartu v ICN. Hej. No, tak to má taký rozbeh, no, si dovolím povedať. To je taky wellnesska nádherná. Včera jsem ji viděla i naživo. Je naživo? Vypadá ještě líp než na fotkách. Já nevím, jak je to možné. Je to jako... No akože my sme sa hovorili, že síce však ona už nie je najmladšia, ale vyzerá super. Nechápu. Ale povedal som jej, že vyzerá naozaj dobre, ale že sa nevie fotiť. Vie, že tak či tak, že proste. Jo. Takže preto naživo takto, keď je, tak áno, tak pôsobí naozaj tak dobre. No, vypadá fakt jako neuvěřitelný. Jo, ještě jako naturální závodník. Hej. Myslím, že, nebo takhle, myslíš si, že lidi podceňují, co se dá zvládnout naturálně? Určite v dnešnej dobe tam nie je o čom. Ja som kedysi hovoril, že veľa ľudí nie je trpezlivých. Posledný rok a 2 hovorím mu, že nikto nie je trpezlivý. Jo. Takže to tady vlastne na základe toho môžem povedať, že áno, ľudia určite nechcú ani skúsiť, je ten ich naturálny limit. Sociální sítě? Ale jasné. To je šílený, co jsi tam jako někdy děje, úplně upřímně, je to jako, víš, že i co jsme se bavili včera, já si pamatuju, když jsem se bála si vzít kreatin. Když jsem si říkala, jsem dostatečně pokročila na to, abych mohla brát kreatin. Hej. Jo, no, takže to už dnes neexistuje ani taká tá otázka sama nad sebou. Tak, no. A tam už skoro človek rieši, že kedy začne. Jo. Je to tak, no. Ale i ty mladí kluci prostě, to je strašný. Jo, teďka jim to třeba nedochází, jo, protože je 20, jo, tak co, jako prostě chce vypadat takhle a ten to bere takhle a ten to bere takhle, ale prostě v těch 50 nebo 40, tyjo. Áno, to je jedna vec, no, že sledujú vlastne tých úspešných ľudí, ktorí sú častokrát takoveto 1-2%. Jo, a potom vlastne ešte som nevidel podcast, aby niekto povedal alebo rozvyprával, že ako mu to skazilo treba život, hej? Alebo ako ho to ovplyvnilo aj v tom negatívnom smere. To ja som videla, to ti pošlem. Áno. A Slovensko, Česko? Tak potom dobre. No. Tak aspoň ide vidieť, že to ku mne nedostalo, že to nemá takú popularitu, ako keď niekto dá, že extrémne vyzerá a proste... Hele, že... jako někdo, kdo je i na YouTube, prostě sám víš, kolik udělá thumbnail, nadpis a tady to, jak tohle to vypadlo, tady před, tady po, takhle jsem to udělal. Víš, jako hlavně ty, jako nechci říkám mladý, že jsem furt mladá, jsi taky mladý, ale víš, je to, jako mám pocit, že ta naše generace byla trošku jinde, jo? Že moc informací někdy škodí. Ano, určitě. Abych to řekla. Když se teďka vrátíme se zpátky k tobě, jak ty jsi začal s fitness? Jak jsi k tomu vůbec dostal? Protože ty jsi závodil, tak jak jsi dostal i k závodění? No tá fitness cesta, k tomu asi tak privedol tatino. Keď som ešte ako špunt chodil si sedieť a kresliť do fitka. On cvičil? Áno, no, to je taká old school bodybuilding éra, ale takový hobby cvičný samozrejme len. A tam vlastne som tak prvýkrát bol v tom prostredí a začal som sa o to zaujímať, ale asi taký nejaký najväčší prelom nastal vtedy. Ja som teda chodil na strednú umeleckú školu do Hodonína. Kouzek? A tam vlastne sme mali hodiny kresby, figúry. Takže anatómia, anatomické postavy, obrázky a tak. Tak ma vtedy začalo tak zaujímať a tým, že ma bavilo aj kreslenie, tak sa, áno, hej, že to poskladanie toho tela, začal som vnímať tú estetiku a takéto veci. A potom, ja už som teda nejakú chvíľku cvičila, len takže cez leto vždy, samozrejme, lebo človek si myslel, že bude vyzerať brutálne na leto. A vtedy som si tak uvedomil, že to je vlastne nejaký taký pekný proces, že s tým telom sa dá pracovať. Naozaj sa dá ako tá socha tesať podľa svojich predstav, len človek musí byť trpezlivý teda. A vtedy vlastne som začal to cvičenie vnímať tak inak. Takže tam niekde začala taká tá cesta toho, že idem sa učiť a vzdelávať, ako dosiahnuť niečo za 5-10 rokov. Takže prostě takový to přesně, co se říká body building, víš, taková ta golden era prostě toho formování té postavy, nejenom jako hmota, ale i taková krásná ta estetika. Ja som aj niekoľkokrát tak povedal, že ja určite nikdy nebudem patriť medzi nejakých veľkých chalanov, ale ak chcem niečo raz dosiahnuť, tak je to naozaj pekná estetika. Jo. Týmto smerom chcem ísť. Mně se hrozně třeba líbí, jak se Eliškou děláte takový ty videa, víš, že jsem to řekla i včera v tom podcastu, že tam je fakt vidět ta láska společná k tomu sportu. Máme i také posingové video, no, spolu. To myslím přesně, to je fakt moc hezký. Jo, je to v tom vidět, přesně, tak by to mělo být. A pak teda se dostal nějakým způsobem k závodění skrz tohle? A akože v podstate áno, ale tam to zasa bolo asi ako tak u veľa ľudí, že vlastne niekto druhý ti dal takú tú, že odozvu, že poď skúsiť, tak ako u teba. Áno. Takže v tej dobe som vlastne tak ako asi väčšina mladých chalanov, tam v podstate kulturisti to už boli mesa, hmuty, tak proste, že idem skúsiť tú najnižšiu možnú úroveň, ten men's fyzik. Hej. Takže, takže tam vlastne išlo aj o to, že teda
som podedil vďaka genetike širokú kľúčnú kosť, takže tam tak to bolo, tak reku, idem skúsiť, no, že ten men's fyzik, že tie ramena tam sú. Brucho ma celkom vtedy bavilo cvičiť, takže... Ešte neměli krátký šortky, ako mají teď. Hej, no, takže tam som vlastne pozoval a akože dobrá skúsenosť, super, aj ma to tak nabudilo, ale vedel som, že tí chalani sú ešte ďalej, no, určite. A pak si byl iný kategorie? No a potom vlastne až s odstupom času, kedy som vlastne už sa tomu začal venovať tak viac naplno, takže chcel by som aj tie nohy ukázať a ísť do toho classic fyzik, ale tam vlastne, ako som začal prípravu, tak 3 mesiace na to, keď už som bol akože aj dosť stiahnutý, tak vlastne začala korona. Takže tam sa mi to celé odložilo, ale stále tak, ono to bol môj posledný juniorský možný ročník, takže som ten rok chcel využiť. Áno, chápu. A potom teda, že nevadí, dobre, na jeseň pôjdem. A to som aj začal točiť vtedy na YouTube, akože, tú prípravu, aj priamo... To som měl to fitko v tom sklepě. Áno, no, tak sme si vlastne vybavili. No a tam to bolo presne 21 dní do majstrovstiev mojich posledných možných juniorských, kedy to zrušili zasa kvôli korone, lebo však to vtedy sa vlastne vlnilo. No a vtedy som sa rozhodol, že kurnišopa tak či tak by som chcel vidieť, ako to môže vyzerať, hej, že je posledný juniorský ročník, hej, tak sme v tej Zeliškou akože to dotiahli do konca a vlastne aspoň sme si to zdokumentovali na ten YouTube. Takže tam sme vlastne vtedy, to ešte sme si tak vybavili, sa mi podarilo cez známeho, že budeme si robiť tie fotky normálne, že akože v takom peknom kultúrnom dome. Takže sme mali fotografku a že nás tam nafotí, že to bude vyzerať ako naozaj z pódia, hej. Aj sme sa natreli aspoň overnightkou, tou základnou. A deň predtým, ako sme mali ísť do toho kultúráku, tak dokonca vláda vtedy vyhlásila zákaz vychádzania. Takže padol nám aj toto, my už sme sa vtedy smiali, že všetko ide proti nám. Tak a to je skvelý nápad. No chceli sme aspoň takto, vieš, že nech máme takový reálny obraz. To je fakt hrozný. No a tak teda ten deň, keďže ten kultúrák, tá osoba musela zamietnúť, že proste však vláda toto nariadila, tak tá fotografka, tým, že ona má také svoje štúdio, tak aspoň sme potajomky, vtedy sme snad jediní boli vonku, všetci zaleznutí v domoch, určite nasratí, že ani nemôžu ísť von a my šťastní, že sa ideme fotiť aj po diete. Tak sme vlastne v tom štúdiu nafotili tie fotky. No. A to máte ty fotky, co sú pak venku, že na sítích? Áno, hej, tam som aj s Eliškou, je to na černom pozadí a sme tam teda aj natretí. No. No a potom z toho, jak sa dostal ke coachingu? No v tej dobe už vlastne som nejaký rok a pol, 2 už koučoval a tam vlastne som vtedy začal aj s tou Eliškou takto už sa viacej spoznávať aj skrz tú koronu a postupne som vlastne už o sebe dával nejak vedieť. No a krátko na to vlastne na základe toho, že si to treba všimla Katka, že som takto sa nevzdal a dotiahli sme to a tak potom vlastne za mnou ona prišla. No. To už je asi aj 4 roky. No. Jak dlouho to děláš coaching teďka vlastně? No akože tak... Ty to děláš i osobní, jsi jako osobní trenér? Áno, však tak som v podstate začínal a asi nejakých 6 rokov. No. No, akože tak, že sa tomu už venujem akože full time. Ten prvý rok bol takové, že áno, že máš pár osobných tréningov, ale chodíš ešte do práce. Áno, samozrejme. A potom vlastne som sa rozhodol ísť do toho naplno a začal sa ešte viac vzdelávať. Když také se podíváš celkově, že ty máš, jako drtivá většina tvých holek, co já jsem viděla, jsou úplně všechny, co jsem viděla, jsou úplně skvělý. Jsou prostě pokorný, hodný holky, jsou takový šťastný, vysmátý. Je něco, co jakoby si myslíš, že spojuje, nebo co celkově sa na tom coachingu jak jako nejvíc užíváš u těch holek? Akože ja si myslím, že taký, ako človek nejak vystupuje, pôsobí, tak takých si aj priťahuje ľudí. Že to je taká jedna vec, no. A druhá vec je, že naozaj sa snažím dosť prihľadať na tú mentalitu, tú psychickú stránku človeka. Takže sa ich snažím viesť aj ako nejaký mentor a vlastne edukovať ich aj však hlavne kvôli ním, že aby vlastne si nevytvárali zbytočne veľa stresu, aby si ten proces nejakým spôsobom obľúbili tak, ako fungujú, aby si vedeli predstaviť dlhodobo. Takže sa ich snažím v tom tak edukovať a naozaj vidím, že sa mi darí vo väčšine prípadov z nich robiť také silnejšie, sebavedomejšie ženy. Musím říct, že fakt i v té dietě na to, že je člověk prostě jako utahaný nebo tak jsou furt takový, víš, jsou fajní, nikdy jsem neviděla, jako, že by byl nějaký protivný nebo něco podobného. Jako tak snažím sa samozrejme to robiť aj tak, aby naozaj si to, ako som na začiatku povedal, že neznechutili. Samozrejme, keď už mierime na tie vysoké mety, tak už aj ten človek je mentálne niekde inde, takže si dovolíme pritlačiť a je to potrebné. Ale za mňa človek by naozaj mal, lebo podľa mňa všetko začína v tej hlave, že koľkokrát aj keď človek vytvorí menší nejaký fyziologický extrém, ale bude psychicky v pohode,
tak dokáže priniesť lepší výsledok, ako keď bude psychicky zdeptaný a bude fyziologicky vytvárať vysoké. A je to vidieť hrozně i na té prezentaci. Hej, potom na tom samotnom pódiu, že ako sa človek cíti. Fakt to úplně prozradí. Jo, když člověk třeba, nevím, jak mu nevyjde forma nebo se cítí blbě, je to strašně vidět. Když prostě ráno vstane, oblíknou ho ptáčci, víš, a teď je všechno celý takový vyzývaný, všechno je prostě super, všechno se daří, je to strašně vidět. Určitě, no. Ten člověk je i víc vyklidněný. Takže tá psychika je za mňa číslo 1. Víme, kolik to dělá. No. Když jsme i u těch holek, tak já se tě rovnou zeptám, jaký myslíš, jsou nejčastější chyby holek? Převážně holek, že jako teďka tady pravděpodobně drtivá většina, co mě sleduje, tak jsou drtivá většina holky. A co myslíš, že jsou taky největší chyby třeba i v tréninku? Že myslíš, tam je víc? To by bol dlhý zoznam. Ale čo sa tak najčastejšie určite opakuje u tých žien, tak to je naozaj vzhľadom k tomu, že tie ženy, čo si budeme hovoriť tým, že majú viac estrogénu, tak sú také emotívnejšie vo väčšine prípadov. Takže tahajú veľa emócií do toho celého procesu i do toho tréningu a potom na základe toho robia vyslovene tie chyby na základe tej emócie alebo unáhlené nejaké zmeny. Takže keď aj tie kočky sa treba sami koučujú alebo nemajú naozaj nad sebou dobrého kouča, tak vlastne sa z toho stáva neustály nejaký stres, hnanie sa za niečím, experimentovanie a potom vlastne robia častokrát zmeny. A taký konkrétny príklad môžem dať, že ideme, však aj dnes sa to stáva, ale ja sa ich snažím viesť práve a edukovať v tom, že príde za mnou kočka, chvíľku cvičí a vidíme, že tam je tých svalov málo a že má nejaké ciele a chceme sa dostať niekam inám. A postupne, pomaličky navyšujeme jedlo, všetko ide v pohode, samozrejme váha ide postupne hore. A ona mi tá kočka treba aj koľkokrát povie, že ty brďo, že keby som ťa teraz tu nemala, tak ja už skáčem do diety. Hej, že už mi to, tie 2 kg sú nekomfortné. Alebo že si neviem predstaviť, že by som takéto jedlo, niekoľko jedla, toľko jedla. Takže tam za mňa v tomto je taká chyba, že môžem to zaškatulkovať do takej, že konzistentnosti, že tam tá emócia potom ich núti robiť tú zmenu. A to isté je v opačnom prípade, hej, že tie baby, ktoré baví zasa tréning a makať, tak potom keď sú v diete tak a cítia, že ten tréning už zrazu nie je taký, takže zrazu áno. A keby sme sa venovali tréningu, tam by sa dalo strašne veľa vecí. No asi najväčší taký poznatok z praxe mám, že boja sa a nevedia dobre dýchať pri cvičení, tým pádom ani nezapájajú pekne stretela, brušné svaly, hlboké svaly. A potom začnú vznikať problémy a hlavne teda aj nejaké také zlé vzorce, ktoré sa ťažko preučajú potom. No. Súhlasím. Takže, a potom by sa dalo škálovať, hej, že sú kočky, ktoré sa boja tých váh stále. Chcem ťa, že tie váhy cviky. Áno, potom zasa naopak, že babi sú už dnes aj tak sa to posunulo, nejaká ten mindset tých dievčat, že sú aj treba kočky, ktoré zase sa len ženú za váhami už, hej, takže tam už je to také veľmi individuálne. A ešte by som asi tak opomenul takú častú chybu je tak naozaj, že zlý vzťah s tým jedlom, že stres jedla. Že to je asi taká veľká kapitola. Celkovo u žien, že nie len pri cvičení, ale celkovo. I celkově třeba i pak holky začínají tu redukci, všimáš si nějakých chyb tam v tréninku? Třeba něco začnou dělat jinak? Akože ak nemajú to správne vedenie, tak vlastne začnú robiť zasa tie zmeny nejaké unáhlené. Že začnú takový to víc opakování. Áno, to je taká klasika. Vypálíme to. Áno, a hlavne tie treba ešte namotivované, tak tí začnú naozaj extrémne zvyšovať fyzický výdaj. Takže sa bavíme, že naozaj, ak aj robila 1-2 krátke kardia, si tak akože prirodzene počas celého roka, tak zrazu naskočí na každodenné hodinové kardio, hej. No aj také prípady som akože počul na konzultáciách. Takže dovolím si povedať, že skrátka, vzhľadom k tomu, že dnes sú tí ľudia netrpezliví a je tá doba taká, aká je, taká až instantná, rýchla, takže vlastne oni chcú robiť ten extrém, hej, lebo to chcú rýchlo a tam vznikajú tie chyby potom. To je pravda, no. To je lepší konzistentne a proste postupne. Hej, ja si tak dovolím povedať, že každý ten človek by sa mal na chvíľku tak zastaviť a povedať si, že dá sa to vôbec spraviť za mesiac, hej? Alebo že chcem to, alebo tak. A potom rešpektovať to telo, hej? Že proste nedá sa robiť nejaký rýchly, unáhlený stres, zmena všetkého, pretože nielen, že aj psychicky to je náročné, ale aj fyzicky to telo to dá pocítiť. Jo, to rozhodne. Takže za mňa platí Hej. Takže za mňa platí také rácio, že bežte proste na to trošičku rozumne postupnejšie a tým, ako je človek rokami skúsenejší, tak si môže dovoliť to potom trošku urýchliť, ako keby, alebo pritlačiť viac, ale z počiatku, prvý rok, 2, treba trošičku rozumne tak postupne narábať, no, a sledovať tú odozvu.
Ty máš teda i holky osobní, jako na osobních tréninkách, ale máš jako online coaching. Hej. Jaký v tom pozoruješ třeba rozdíl? Ja som pôvodne dlho nechcel ísť do online coachingu. Ja som taký puntičkár a vidím, že veľa ľudí ako keby naozaj nevie dobre cvičiť, neuvedomuje si veľa vecí. Je to hodně o tom člověku, kde na té druhé straně. Jo, jak i ten klient se snaží, jak ti posílá videa. Ano. Jo, prostě půl roku ti nic neposlal, protože si mu nechce, víš? Nebo je to, tak to je úplně, že je zlé. to pak takový jako, ty se můžeš snažit sebe víc, ale furt musí být oboustraná snaha. Není to jako ten trenér určite. to za tebe odřídí. Ale s tým si dovolím povedať, že proste ten osobný kontakt tam nič nenahradí. Hej. A hlavne, ak sa rieši nejaká konkrétna problematika, cielenie do nejakého svalu, technika, tieto veci. Ja aj sa treba divím niektorým trénerom, ktorí sa vôbec boja toho človeka chytiť, nastaviť, upraviť, povedať mu. Alebo bohužiaľ z vlastnej praxe vidím aj v našom fitku, že niektorí tréneri proste, že ako keby sa im už do toho ani nechcelo, tak nechajú toho človeka to robiť akože trošku zle. Lebo možno nechcú do ňoho furt rýpať, ale tam si potom... A ho posúvaš? Áno. A tam si potom neuvedomujú, že ak to zanedbajú, tak potom už si to ten človek tak zaučí a je veľmi ťažké to do budúcna preúčať. Takže, a toto si dovolím povedať, že áno, však pracujem teda aj online, dávam tým kočkám jasné úlohy, musia mi poslať také videá, také z takých sérií a tiež im potom kreslím tie linky, tie ramená páky a toto, ale je to niečo iné, keď sme osobne na tom tréninku. Myslíš, že i intenzitu mývají jako nižší, když nejsou osobne? Akože veľmi, alebo často sa stretáva s tým, lebo ja teda aj čo sa týka tých osobných tréningov, tak funguje tak, že maximálne teda s tými ľuďmi, keďže sú väčšina naozaj pokročili, takže sme raz do týždňa spolu. Jo. Že nemám niekoho, že naozaj cvičím s ním 3-krát do týždňa. Jasne. A tam akože veľa ľudí takto mi povie, že vždy, keď sú na tom tréningu so mnou, takže je to proste iné. Hej, že... Pravda, no. A tam zasa zohráva, môžeme sa o tej psychike. Hej, že proste niekto tam je pri tebe, samozrejme je dôležité, aby ten niekto bol rozumný, aby ti nastavil ten zdravý limit, ale vedel ťa aj pušnúť do toho bodu. A je pravda, že aj keby som tam iba v kvázi stál, tak ten človek má už trošičku takové niečo, že chce, pretože tam niekto pri mne je. Hej. Je to tak, nie to ako ja to vošulím, nikto to nevidí. Áno, ja som tady sama. A to si akože ľudia myslia tieto veci, akože aj som veľakrát stretol s tým, že mám teda aj ľudí, ktorí cvičia 10 rokov a že treba sa ich niekto z ich okolia alebo aj priateľ a priateľka opýtali, že a ty potrebuješ ešte trénera? Len oni si neuvedomujú tú trénerskú prácu v takom iném slova zmysle ako len počítanie opakovaní. A tam si dovolím povedať, že naozaj aj ten pokročilý cvičenec, a preto aj každý ten profík má svojho kouča. Presne tak som to vychádza. Že ten náš mozog je od začiatku naprogramovaný tak, že vlastne sa snaží šetriť energiu. A keď sa bavíme teraz o tréningu, kedy my musíme venovať množstvo toho psychického aj úsilia, nielen fyzického, tak ako tam pri vás je trošičku treba aj ten externý stimul, ako napríklad ten druhý človek, môže to byť aj sparring, nemusí to byť trenér. Jo, s kamarátkou je to úplne co iného. Tak ten mozek sa ako keby naozaj snaží viacej a sústredí sa viacej. No. Je to pravda, no. Že jako nechce asi toho trenéra akoby sklamat, že by tě sklamali, ale je to takový, že oni vědí, že by si nepušoval do něčeho, na co nemají. Tak, hej, áno, tam je tá hrana treba, tá hranica. My když jsme měli včera jsme měli vršek, dneska nás čekají nohy, tak jsem ráda, že tady to máme předtím, protože bych asi moc nebyla dobrý režisér toho podcastu po nohách. Tak to samé, já jsem taky u spousty cviků říkala, tady já bych skončila. Jo, tady. A dostali jsme se třeba o 6 kg vejš, než já bych skončila. Víš, jako úplně prostě, jak všem samozřejmě, ale nechceš to jako bezmyšlenkovitě házet jenom. Ano, jasně. Ale myslíš, že jako se to stává hodně? Tady to přesně, že se jako holky podceňují, řeknou si, ne, tady dobrý, tady takhle stačí. Akože áno, vo väčšine si myslím, že to tak platí, aj keď si to naozaj ten človek len veľmi ťažko na sebe uvedomí, ale sú skrátka také obdobia. Ale určite sa nájdú aj ľudia, ktorí potrebujú toho kouča mať pri sebe aj, aby im nastavil práve tú stopku už. Týmto som pracoval prvé roky s tou K3, vlastne s tou Katkou. A že ona bola skrátka, bohužiaľ mala vytvorené také zlé návyky od bývalého kouča, že to bol vlastne jeden veľký extrém a hrot. Ja. Takže ja som aj to hovoril v jednom podcaste s ňou, že moja úloha prvé 2 roky bolo jej naučiť ju menej sa ničiť. Ja. Keď to tak poviem. To je asi problém väčšiny. Tých premotivovaných, hej, keď tak poviem, alebo takových tých zapálených do toho, no, že... Jo, co by ty holky, když přesně oni slyší tady ten podcast a řeknou si, Ježišmarja, oni mluví o mně, to jsem přesně já. Co by měli přehodnotit, nebo co by měli jako udělat? Vzít si papír, tušku, tak a teďka vím, že potřebuju pravděpodobně změnit tohle. Kde dělají jako nejčastější?
Tak určite je dôležité najprv analyzovať, že kde je tá chyba a na základe nejakých objektívnych vecí a dát. Ak sa niekde nezlepšujete už dlhú dobu... Ako výkonnostne, ako na tele. Áno. Hej, že naozaj cítite, že stagnujete, alebo aj vás ten tréning už nebaví a je možno taký až na autopilota, tak vtedy určite stojí za to sa nejakým spôsobom to trošku rozobrať, rozanalizovať, spraviť tie zmeny. A dovolím si povedať, že dnes je akože tých informácií už naozaj veľa, takže treba skúsiť a hlavne konzistentne na určitú dobu skúsiť tie veci možno trošku inak, ak mi nefungujú. Ale hlavne to nezmeniť za 2 týždne, lebo nevidím výsledky. To je tiež časté. Jak dlouho u toho takhle vydrží, že třeba změnějí takových těch svých klasických, nevím, cvičím 3-4 roky a všechno cvičím 4x15. Hej, no. Víš, to je takový, jako, co ke mně se vždycky dostává? Áno, taká klasika, no. No určite by tá kočka sa nemala báť aj skrátka skúsiť tú váhu dostať trošičku vyššie, ak ide o tú hmotu. A hlavne si treba uvedomiť, že ak na nejakom hiptraste cvičím 4x12, tak tam nikdy nebude taká váha, ktorá by reálne mohla byť. Hej. A človek akože však nemal by sa s nikým porovnávať, ale treba nepozná wellnessku, ktorá by vybudovala naozaj veľký zadok z 90 na hiptraste. Hej. Že proste chce to skrátka nejakým spôsobom niekam smerovať a hlavne teda konzistentne. No. A nerobí tie unáhlené zmeny. Tam je dobre si stanoviť tie veci trošičku, vieš, lebo človek prirodzene má tendenciu robiť zmeny na základe nejakých pocitov. A vtedy je dobré mať tie veci ako keby vopred na seba nachystané a pripravené. Takže mi třeba jako rozplánuje půl rok nebo rok. Treba, jo, že teďka udělám nabíračku. Jo, potom, jak to bude vypadat, udělám třeba minikat. Hej, nebo budu pokračovat. Jo, nebo a nastaviť si to tak trošičku tréninku, dopredu. Tady víc silovější. Tady potom dám deload, víš? Presne. Ono je akože dôležité mať aj cieľ, ale cieľ bez plánu a bez systému. Tak bez mapy. Hej, takže... Možná tam trefíš. Áno. Ale s tou mapou tam budeš rýchlejš. Tak, presne. No. Takže si to rozfázovať trošičku. No. A to už sú potom také trenérske zase úlohy asi viacej, kedy ten človek aj tú naberaciu fázu tak rozumne chopí, nastaví rôzne tie fázy, cykly, že nech to nie len o tom, že len konzistentne budem dávať viac jedla, hej. Do toho ani nebudem odpočívať, žiadny deload alebo zníženie tých makier, takže je dôležité si to vedieť tak rozplánovať. A človek potom si aj uvedomí a možno už aj tak na základe svojej praxe s tým pracuje do budúcna, že vidím, že keď človek dlho tlačí na pílu, takže tie tréningy začnú stagnovať a vtedy je dobré tam si už treba rok na to, na základe tejto skúsenosti vedieť, že po tých 2 mesiacoch treba si dám ten deload týždeň, pretože viem, že potom mi to ako keďže bude chýbať, hej, a nakopne ma to za do ďalšieho obdobia. Ja. Takže to človek sa tak učí. No a je otázka, či sa to chce skúšať pokus omyl, alebo si niekoho nájde na to ešte. No. Určitě jako už pokud někdo jde do tréninku už takový jako demotivovaný a mně se nechce a to je zase prostě strašně dlouhý a to, tak určitě tam ty výkony nebudou takový, protože to bude chtít mít jen prostě za sebou, aby to bylo jako hotový. Ono veľmi sa ho rozpráva o disciplíne, určite, že je to dôležité a samozrejme je, ale človek vo svojej nejakej podstate, ten mozog tak náš funguje, tak potrebuje mať aj tú motiváciu, nejakú chuť do toho, čo robí, musí v tom vidieť zmysel. Takže ak chodíte už na tréningy s tým, že je to len iba nejaká povinnosť a do toho na Instagram dávate citáty, že mám tvrdú disciplínu a idem za každú cenu, tak možno vtedy stojí za zamyslenie, že či netreba tie veci trošku upraviť, aby ste to robili aj s chuťou a nebolo to celý ten proces len o tom, že niečo musím. Ja. Pak ono někdy zjistí, že místo silového tréninku jste to otočil v kardio. Že už vlastně jako to skoro ani nemůžeš udejchat, že vlastně už ty váhy jsou tak nízké, protože ty už tam máš toho objemu prostě tolik. To je časté. No, ale často si všímám a díky bohu za to, jak se ta doba teďka mění. Já třeba, když jsem ten 2016 do toho začala nějak se víc dostat 2015, tak to bylo takový, jakože anorexie, mezera mezi nohama, víš, co jako nejhubenější, nebo to aspoň třeba jsem měla kolem sebe modelky, ideál krásy a takhle. A teďka, když se na to podívám, tak ty holky prostě na Instagramu si fotí bicáky, dělají chyby, víš, dělají těžký dřepy, dělají těžký hip thrusty. Fakt si jako všimnu, že ta doba se otáčí a k lepšímu v tomhletom. Áno, no. Tie trendy sa ale neustále nejak tak budú asi posúvať, meniť, vyvíjať. Ale minimálně, jako to neříkám, že každý musí mít prostě haldu svalovat, každý vypadá tak, jak chce, určitě, ale spíš, ať je to, jako, ať ty lidi trošku myslí i na budoucnost, že to není jenom jako pro teďka, ale já chci být ta paní, která zvedne ten kufr v letadle a dá si ho nahoru do toho šuflíku. Ja som na toto videl také super video takej naozaj snad 70-ročnej pani zo zahraničia. Ta závodnice? Nie, toto nebola závodníčka. Ona bola nejaká nutričná poradkyňa. Celé akože dekády sa tomu venovala a pomáhala ľuďom. A dala na Instagram také úprimné reelsko, že sa jej veľmi pýtajú v komentároch, že čo by akože v mládí urobila inak, hej, že keď bola mladšia.
A ona vlastne tým, že sa celý život zaujíma o výživu, o stravu a teda však aj o ten pohyb, tak povedala, že veľmi ľutuje, že ako mladšia nerobila silový tréning. Wow. Že sa venovala len kardiu. Wow, a potom tam ešte teda rozobrala tie benefity toho. No. To je super. Takže tak to úprimne povedala, no, že z praxe svojej. Co si lidi neuvědomují s tím silovým tréninkem? Oproti protože já tady ty kardiokrálíky známe, furt je vídám u nás, v tom našem vesnickém fitku, jak prostě, jo, že oni si jdou spálit ty kalorie na tu 1 hodinu, místo toho, aby si vybudovali ty svaly, které budou pálit ty kalorie 24/7. Svalová hmota je vlastne nejaká vaša investícia do tých čias alebo rokov, kedy už tá svalovina bude atrofovať. Ja. A podľa toho, za akým základom tam prídete, tak bude vyzerať ten váš starší vek, tak poviem. A nemusí to byť také dogma, ako treba je teraz, že keď si predstavíte vášho dedečka, babičku, treba majú 65-70, takže že už sa im moc nechce, chodia s paličkou a takto. Realita je taká, že môže ten človek aj v 60-70 stále si chodiť behať a byť taký aktívny, živý. A to vlastne rozhoduje tá investícia do tej svalovej hmoty. No. Já pak do budoucna chci být ta vitální babča. Jo, a já jsem dělala i podcast s mojí maminkou a ty je 55 momentálně a taky to tam říká, jo, že prostě až s věkem si uvědomila, ten podcast přímo tak nějak jmenuje, že až s věkem si uvědomila, jak prostě je potřeba mít jako to tělo funkční a jak spevnění. Ano, určitě. Jo, i pro tu, jako jak sedí, víš? Nebo to je tá civilizačná taký vzorec tej chyby, že vlastne 90% ľudí postihujú tie bolesti toho spodného chrbta. Áno, a je to kvôli štýlu života a ich z ďalších vecí. A vlastne to nie je podmienka. Nemusia vás na starbu boleť kolená, bedrové klby alebo chrbtica. Stačilo by len trošku posilovať tie svaly a naučiť sa s nimi pracovať. No. Je to pravda. Prostě myslet celkově do budoucna. A když se tady trošku jenom vrátíme k tomu coachingu, nebo celkově jako atlet coach, myslíš si, že může být top trenér i top atlet? Ne. Myslíš, že to je proti sobě? Určite, obrácenie stejne. Hej, lebo vidím to aj ja a musel som spraviť aj ja také rozhodnutie dávno, alebo aspoň tak vnútorne sa o tom sám so sebou pobaviť, že si musím vybrať, že či chcem naozaj byť akože atlet a ísť do toho naplno, alebo či chcem vlastne pomáhať tým ľuďom a ich viesť v prvej rade. A bohužiaľ to aj vidím, že koľko je aj treba kulturistov alebo profi závodníček aj kouči. A skrátka, akože možno niekto by dokázal nájsť nejaký taký balans v tom celom, ale skôr sa mi naozaj vo veľkej mierke ukazuje ten opak. Hej. Že nedokážu venovať toľko času a pozornosti tým ľuďom, ako venujú sebe. A vem si, ty sleduješ taky, že jsme zjistili, že sledujeme podobný lidi, i třeba jako top olympian, koučové, bodybuildingu, jako třeba Henry Rimbaud. Jasné. On nemá ani pro kartu, co já vím. No. Jo, on není ani jako profesionální sportovec. Tak on ani tak nevyzerá, keď tak poviem. Jasně, no a jasně, ale kolik má prostě titulu mistr Olympia z těch nejtěžších kategorií. Áno, on sa mi zdá, že má najviac úspechov. Jo, má. No. Takže, a toto je potom taková zaujímavá vec, že aj s tým som sa veľakrát stretol, aj som veľmi dobre si o tom podebatoval s jedným mojím kolegom z Bratislavy, že vlastne každý, keď takto, či už je to aj začiatočník, ale skôr je možno tí skúsenejší, keď si vyberajú potom nejakého kouča, ktorých privedie na ďalší level zasa. Koľko na to vypadá. Áno, presne. A inklinujú skorej k tým vlastne plno podporeným ľuďom, ktorí, ako sa naozaj praxou dozvedám, tak majú niekedy až žalostne málo edukácie, informácií. Ano, to je pravda. Sú málo vzdelaní v tom obore. Víš, kde mi chodí nejvíc žádostí o coaching? Po súťažiach. Ano. Jakmile zveřejním závodní fotky. Hej. A já říkám, to je prostě, už tohle jako je pro mě první znamení, že nebudeme dobrý fit s tím člověkem. Já třeba jsem takový pocit, že já si ty lidi vybírám, já mám 5 holek, jsem spokojená, mám spoustu další práce okolo, takže jako já to mám fakt, vím s každou, co jedeme, vím, v jaký fázi jsme, vím, co řešíme, nechci se v tomhle tom jako ztratit, ale tak je to přesně, musíme si prostě sedět a musí u mě být z dobrýho důvodu. A první v dotazníku tak je, proč jsi mě vybrala. A pokud tam uvidím něco, protože máš hezký zadek, nebo protože jsi měla dobrou formu, teďka víš, nebo tak to nechci. Já to jako nechci. Asi tak nějak tomu a já to tak vidím, no Anička, jako si povedala. Jaký, když se zabavíme o těch atletech, jaký z toho, co ty jsi jako trenér vypozoroval, jsou podle tebe vlastnosti toho top atleta? Protože když se na to podíváš, tak ty top atlety většinou spojuje nějaká charakteristika. Co myslíš, že to je pro tebe? Nebo co jsi vypozoroval, že to je? To je veľmi taká zložitá otázka. Aj by som, napadlo mňa veľa odpovedí, akože. Ale keď to tak možno hlbšie rozoberiem, tak v
prvej rade asi takový ten úvod toho úspešného závodníka je, aby mala dobre nastavenú aj tú hlavu. Alebo možno to by som povedal, že už keď má byť dlhodobo úspešný. Ale spočiatku to určite bude nejaký ten genetický predpoklad, dávka šťastia, ale aj dobré vedenie. Ale potom teda časom, áno, je to dosť o tej hlave, že ten nejaký... Akože áno, môžeme sa aj o tom mindsete tých víťazov, že chcú, ale tam som poznal naozaj ľudí takových zapálených do vecí, ktorí proste skončili, ublížili si, alebo niečo tam nastalo, alebo vyhoreli. Takže ani taká tá až toxicita v tom, ako je človek premotivovaný, nie je dobrá. Takže dovolím si povedať, že by to ten úspešný závodník, a keď sa aj pozrieme, ja neviem, teraz nápadne Chris Bumstead, treba. Balance takový. Áno, že to má v tej hlave urovnané. Že proste našiel tom, áno, taký nejaký balans, že aj tá rodina, aj to fungovanie mimo. No. Slyšel jsi tu poslední speech, co měl? Když vyhrál Olympii. On vždycky, když vyhrál Olympii, tak oni mají mikrofon, můžou mít nějakou jako řeč. Tak on tam říkal, when you numb the bad, you numb the good. To znamená, že jako když utlumíš to špatný, což se dřív dělal, tak zjistil, že tím utlumoval i to dobrý. Jo, že najednou byl celý takový jako robot mode a jedu. A to já jsem to úplně slyšela a říkám, to je přesně ono. To se mi stalo. Jo, že prostě člověk jako dá moc ty klapky a moc jede a pak jako ani nevnímá to svoje tělo, nevnímá ty potřeby, nevnímá prostě ani jako to okolí. Jo, a je celý akože za mňa kulturistika a fitness je tak unikátny, zvláštny, náročný šport, že naozaj aj to vidím, že ľudia v tých prípravách, ak sú naozaj náročné, už sa pripravujú na tie vyššie stage, tak oni zrazu majú úplne inú realitu, vlastný svet, vnímajú svoje telo, pocity, všetko inak. Že to je tak, ako keby taký osamelý, uzavretý, zvláštny šport, ktorý sa strašne pohráva s tou psychikou toho človeka. A preto aj vznikajú rôzne, akože také až extrémne chyby, ak tam nie je naozaj či už ten balans alebo dobré vedenie, že ten človek sa dokáže tak veľa subjektívne vnímať v tých posledných týždňoch, že naozaj dokáže, si dovolím povedať, že spraviť aj taký extrém, ktorý by ho stal život, vie, že to je až tak extrémne. Samozrejme, bavím sa teraz o takových tých už na tých vysokých úrovniach, ale tento šport sa bude pohrávať s vašou psychikou. Lebo od prvého okamihu, kedy začnete riešiť estetiku, prídete do fitka, tak začnete vnímať svoje telo inak proste. Tomu sa nevyhnete. Ale zase na druhou stranu to ty lidi posune i jako v osobním životě. Jo, tohle to ano, to si všímam. Taky si všímam u klientek, jo, že třeba najednou se zlepšili v práci. Jsou víc organizovaní, jsou lepší ve škole. Jo? A tu si dovolím povedať, vzhľadom k tej takej divnej dobe, ktorá je, že naozaj čoraz viac ľudí je závislých na sociálnych sieťach, na mobiloch, všetok svoj dopamín investujú len tam a už majú reálne problém sa potom sústrediť treba aj na nejakú ľahkú prácu alebo školskú úlohu, že nedokážu udržať pozornosť, tak tým ľuďom, ktorým cvičia, to cvičenie vnáša do toho života strašne veľa aj z tohoto hľadiska. Že vlastne nemajú ten nejaký taký stimul, robia nejaké prirodzené uvoľnenie dopamínu a vlastne budujú ten charakter, tú disciplínu. A veľa si všímam, že áno, ľudia, ktorí majú naozaj že aj pekné výsledky a sú konzistentní a dlhodobo úspešní, že dokážu to aj preniesť do toho nejakého biznisu. Řekla mi to úplně všechny klientky se zlepšily. Jo, jsou i lepší partnerky, že jsou víc organizovaní, jo, jak si třeba chystají jídlo. Áno, presne, aj tento život, áno. Že to ťa, lebo ja si viem predstaviť, a možno ja neviem, moja puberta tak vyzerala, že som vlastne mal úplne všetko na háku a trávil som čas treba za hrami a vtedy, keď sa ani nezajímaš o svoje telo, o jedlo, tak vlastne aj keď sa máš ísť nájsť, tak sa ti nechce. Protože som musel vstám, som si do tej kuchyne, takže toto... Nepiješ. Presne. Toto fitness vám vnesie do toho života fakt tú disciplínu, ten rád nejaký. Pravda, no. Je to jako fakt prostě, když vám to udělá život ještě lepší, že to není jako, možná to začne tím, že chcete mít větší becák, víš, nebo jako nějaký větší zadek, uholek, že nebo něco takového, ale pak se to přenese v tohleto. A to je něco, větší, no. Jo, co lidem podle mě jako nedochází, že se stane, protože to je až když se to stane, že to pocítí. Áno, možno až tak spätne si to človek potom uvedomí po nejakej dobe. A sám aj niekoľko dievčat takých mám, ktorí mi povedali, že to cvičenie celkovo ich treba aj zachránilo od či už nejakých depresí. Mě od anorexie. Jo, já jsem zjistila, jak fungují kalorie. Já jsem zjistila, že se dá vlastně jíst víc a jak vlastně tělo funguje, když začneš cvičit. Jo, a jak funguje metabolismus a tohle. A když jsem ty informace neměla, tak já jsem prostě nežrala. Hej. Protože to je přece jediná cesta. Já prostě nejesm. No. Takže tak. To je zákerné, no. Já bych to tady asi tak trošku už shrnula k závěru. Zeptám se tě hlubokou otázku. Co si... Bojí se? No som zvedavý, čo si pripravila. Co by si tady po sobě přál zanechat?
když máš takhle okolo ty svěřenkyně, který, z toho, co já jsem viděla včera, vy jste jak rodina, jo, to je prostě úplně, všechny tvoje holky, jak jsem říkala, jsou hrozně vyrovnaný, jsou strašně fajn, vědí, co chtějí a celkově jako, myslím, že na to máš určitě velký vliv, tak co si tady po sobě přeješ zanechat jednou? Tak určite chcem, aby teda aj tí ľudia našli treba v tom cvičení niečo viac a pretavili to aj do toho osobného života. A aj na základe toho, že ako... Ja som si tak na začiatku povedal, že zo začiatku som mal také šťastie na také prípady, hej, keď tak poviem. Že za mnou naozaj chodili ľudia, ktorí proste... Či už aj majú nejaké psychické problémy, alebo proste postradali nejaký zmysel a tak mne vždy, samozrejme, keď som s tým človekom v tom osobnom kontakte a chcem, aby proste aj mal tie výsledky, ale chcem, aby sa aj cítil dobre a nejakým spôsobom sa posunul mentálne. Takže dovolím si povedať, že naozaj najviac šťastný ma urobí, keď vidím, že nie ten fyzický progres ani toľko, ale ten psychický, že vlastne... To, co lidi nevidí. Hej, takže zmeniť tým ľuďom trošku život tomu lepšiemu aj. Že to nie je len o tom, že chcem, aby bola vystruhaná na súťaži a mala medailu, ale potom vlastne bude zničená psychicky. Jo. Ale že možno aj skončí druhá niekedy, keď tak poviem, s tým, že samozrejme tá forma by mala byť pekná, ale že potom má chuť, život, zapálenie do toho a že raz bude víťazka. Jo. A takisto vlastne to bolo aj s tou Katkou, hej, že prišla za mnou po nejakých problémoch a úplne taká zničená. A síce sme nevyhrali na prvej súťaži, ale postupom tých rokov jsme to dotiahli vlastně na to vítězstvo v té nejvyšší lige. Já musím říct, že jsme na tom EVOS byli. My jsme vlastně spolu byli tak jak všude, ale vlastně jsme tam nebyli přímo jako spolu. A já jsem dělala i na YouTube video z toho Slovenska, z té regionálky, co jste tady měli. Tak my jsme tady byli vlastně s mýma holkama, s kamarádkama a Katka a tvoje Eliška, tvoje přítelkyně, za mnou přišly s tím trdelníkem. Nevím, si to říkali. A já jsem z toho úplně hotová. Já říkám, normálně, ta krásná wellnesska. A jedna ještě slečna, co tam s ní byla, tak mi normálně přinesli trdelník, chápete? Takže já jsem měla dobu s tím trdelníkem. Já mi to trošku ukazovala, vtedy mi toho poryvala. To bylo nádherný. A vidíš, jak se to všechno jako otočilo, obrátilo, jak prostě ten svět je fakt v tomhle malej. Takže na Slovensku jsme spolu byli, v Polsku jsme spolu byli a na EVOS jsme spolu byli, kde, jak jsem říkala, jste mi zkazili ten záběr. Jsme skočili do záběru. Vyskočili úplně nahoru. Já jsem vlastně byla s Káťou Vomáčkovou a ještě se spoustou jako dalších jako, posing klientek. A ty jsi tam měl vlastně Katku ve Wellness. Tam jste vyhráli tu pro kartu. To byl zážitok. No. A já jsem v té době ani neznala ten váš příběh. Já jsem to chtěla až potom. A viděla jsi potom to video, co jsme... Všechno jsem zpětně potom viděla. Já jsem mají celou sérii na YouTube, toho, jak jako probíhá. Ten úplný začátek a vlastně ten... Taková realita toho, když natáčíš content. Někdy se sekne video, což se nám teďka taky stalo. Tak technické zlyhání. Ano, to nevadí, my na to navážem, protože ty jsi dobrý, si hrozně pamatuješ, jako co všechno jsme probrali i v těch posledních nějakých 7 minutách, co se nám nenahráli. Já trošku jako jedu vždycky sporadicky. A bavili jsme se o tom EVOS, vlastně, jak jste tam vyhráli tu pro kartu, tak já jsem říkala, že my jsme tam vlastně byli spolu taky. Ano. My jsme byli v Polsku, když jste byli jsme na EVOS, když jste byli a byli jsme i na tom Slovensku, co jste tady měli. Jsme to tak nějak evidovali, ale... Tady měli tu regionální soutěž. Katka tehdy, když tam vystoupila na to pódium, tak přišla a my jsme natáčeli, že jsme jako čekali, když přijdou naše holky a já koukám a říkám, kdo to je. To je prostě, ta vypadá úplně neskutečně, kdo to je, sakra. A říkám, kde jsou jako další závodníci, víš, že tam jako prostě nikdo nebyl. Ano, to byla ta regionálka. To mě hrozně jako štvalo. A říkám, tyjo, to je mi fakt líto, protože ta by vyhrála, i kdyby že nevím, kdo by musel přijít, aby takováhle forma nevyhrála. Akože my sme si mysleli vtedy, že tam aspoň niekto príde, ale bola to prvá súťaž na Slovensku. A chceli sme hlavne tú odozvu, vieš, že keď sú, aby vedľa niekoho stála. Akože áno, od porodcov áno, za to sme byli určite radi, ale bolo by iné, keby sme videli aj tú konkurenciu, vieš. Že... Jo, chápu. A tak pak jste si to vybrali na EVOS a to bylo něco neuvěřitelného. To trošku jste mi zkazili záběr, ale... Protože jak jste měli radost, že jste úplně vyskočili nahoru a já jsem druhá stádio, sakra. Toho. Ale tehdy já jsem neznala ten váš příběh. A pak, jak vy mají celou sérii na YouTube, tak já jsem vlastně tu sérii viděla až potom. A o to víc to jako celý zapadlo do sebe. A říkám, wow, tak to je, jak ty to říkáš, že to prostě to nevymyslíš. To nevymyslíš, no. To je príbeh, ktorý napísal sám život. Ano.
Áno, a ešte ako to poslední video, ja som strašne probrečala to Evos. Co máš ty na kanále? To veľa ľudí tam napísal do komentárov, no, že... Ja myslím, že som to také něco psala, že som fakt žovala úplne hrozne, že to bylo ešte tam dáš tú dobrou hudbu a proste ten flashback. Snažím sa, no, že aby to bolo takové emotívne aj. A ste takový emotivní, ty, Katka i Eliška, jo, že... Hej, ale snažím sa to tak rozumne, akože držať. Jo, jasne, ale to jako skrz trénink, jo, to, co ale hen to bolo silné, proste. Děláte to prostě zvláštní, celý ten sport, i tu přípravu, i ten trénink. Ale sme chceli, aby aj ľudia videli to pozadie toho, vieš, že... To spoustu ľudí. Lebo každý rok, každý mesiac vyhráva x ľudí a každý má svoj príbeh, určite. Ale ne každý ho ukazuje. Ale áno, je pekné ukázať proste, čo bolo za tým. To je pravda, no. Možno to naozaj namotivuje toho človeka v tom momente, ktorý práve bol v takom, alebo je v tom bode, akom bola ona. Jo. Že sa to dá. Není ztracený. Hej, presne. Jo, protože někdy máš taky nějak prostě život se stane. Ano. Jo, prostě jo. A máš nějaký ten ups and downs. Hej. A když je člověk v tom down, tak má pocit, že už nikdy nemůže být up. Že už to nikdy nemůže jít jako, že už to nikdy nebude lepší, že tam není žádný východisko. Jo, to samý se mnou. Já se nikdy nemůžu vrátit na pódium, protože já to nikdy nebudu mít. Víš? Jo, a prostě takže je to, jako nemáš co ztratit, abych si fakt jasné, potom. Tak jo, vám se moc těším na jakoukoliv vaší další cestu a věřím, že já teď nejsem naposledy u vás. No to ještě potom na víkendu nepoženete koštěte můj ne. Protože... Musíme prísť aj my za tebou. Přijďte. Do mýho krásného fitka, přijďte. Počuli sme. Nemají ho rádi. Áno, akože Anička, ona ho má rada, evidentne, nech by tam však nebola. Ale keď sme riešili na tréningu nejaké veci a spýtal som sa, že či máš toto dispozícii, toto alebo toto, tak ona mi na všetko povedala, že nie. Tak som si povedal, že čo? No víš co, protože vy si představíte nějaký to jako to wow, oxygen fitko, víš, nebo prostě pražský fitko a my tam jako máme dobrý fitka, jenže oni vedou přes jižní spojku. Takže pro mě je to fakt hodina a půl tam, hodina a půl zpátky. Áno, tak to je 15-20 kilometrů, jo, to není dálka, ale odkud je ta cesta, víš, tam je to jako ten problém. Koľko ľudí sa inak aj presťahovalo kvôli gymu, vieš, že? Já už se nestěhuji, já tam zůstanu. My jsme se stěhovali minulý srpen a to bylo šílený. Jako. Viděl jsi božský Bruce, jak on tam stojí a má takhle ty krabice a kouká mu jenom takhle ty oči? No, akože videl som místnosti a má tady takhle prostě kartéky, krabice a stojí a takhle takhle to u nás vypadalo. To, já už to nechci, tohle. To dobre, bylo, chápem. Ne, to tak už iba postaviť nejaký dobrý gym u Aničky. Nebo. No, protože když máš ty komerční, tak tam chodí takový ty lidi úplně jako jakože hodně. A tak dáš si slúchatka, ideš si svoje. No. Čo? No. Či tak pozoruješ, vnímáš okolie, tak ano? Já čerpám z energie hodně, víš. Když jsem jako okolo lidí, tak hodně jako cítím tu energii a pokud ti tam přijde nějaký jako fakt ani nechci jako říkat, co někdy říkají za větu, nebo co mi kdy jako řekli nějaký chlapi za větu, i přesto, že tam hodně nenamalovaná a absolutně jako nevyzývavá, tak že prostě někdy je to takový. A tak to asi se všade najde taký člověk. Nechce cvičit. Já nechápu, jak může někdo cvičit a mít prostě zaříznutý všechno a chápem. No. A oni jsou možná to zvyklí, jak oni tam... Jsou chlapy, kteří fakt ti říkají, že tam jdou hledat rande. Fakt o takových vím. Že tam jdou prostě hledat rande. Vidíš, to je takový moderní Tinder možná někdy. No, že možná v těch velkoměstech to je prostě trošku. Asi ne, no. Ale tady máte hezký fitka, jako moc hezký. Ja, dá sa to. Je to dobré. Tak jo, tak jdem na nohy. Ideme, teším sa. Jdem na nohy. Máme mít taky video vlastně, že jo? No určite niečo by sme natočili. No. Bude u tebe na kanále. Hej. S Eliškou. Tak jo, děkuji za pozornost a se příště. Ahoj. Majte sa.